Dobrý deň vám prajem, moje meno je Martin Mikláš a vítam vás pri tomto videu. Napravo odo mňa vidíte sochu Abrahama Lincolna vo Fountain Hills. Prečo Abrahama Lincolna? To sa dozviete o chvíľku. V jednom z minulých videí som hovoril o tom, ako si vyberať to, čo je vhodné, ako si určiť správnych ľudí, príležitosti a podnikania, v ktorých pracovať. A hovoril som o tom hodnotení od 1 do 10. V dnešnom videu vám skúsim povedať ešte niečo viac. Čo keď budete mať urobiť naozaj veľké rozhodnutie. A pri tomto rozhodnutí sa niekedy stane, že zistíte, že máte 3 rovnaké príležitosti, ktoré sú napríklad na úrovni 8. A ako sa rozhodnúť? Ako urobiť toto veľké rozhodnutie? Tu prichádza to, čo som spomínal od Abrahama Lincolna. Abraham Lincoln robil takú vec, že si zobral čistý papier a ten si rozdelil na dve časti. A na pravú časť si napísal pozitíva tohto rozhodnutia a na ľavú časť si napísal negatíva. Povedzme si príklad. Máte napríklad na výber novú prácu a máte možnosť prijať povýšenie v práci súčasnej. Ako sa rozhodnúť, čo je lepšie? Tak napríklad do novej práce si môžete napísať do mínusu noví ľudia. Neviete, kto vás tam čaká a kto tam bude. A na strane druhej do plusu si môžete napísať väčší príjem. Samozrejme, to je väčšinou to, prečo človek ide do novej práce. Do plusu si môžete napísať napríklad aj, že vás to bude viac baviť ako tá súčasná. A na strane druhej, keď máte to povýšenie, tak si zase môžete urobiť do plusu väčší príjem a do mínusu menej času s rodinou. A na základe tohto môžete urobiť aj väčšie rozhodnutia. Držím vám teda palce pri rozhodnutiach a budem rád, keď si pozriete aj ďalšie videá a keď budete aj toto video zdieľať s vašimi známymi. Ďakujem, dovidenia pri ďalšom videu. A teraz by som sa vás rád niečo spýtal. Vyberáte si v živote vždy to najlepšie? Interaktívny marketing nie je synonymom pre internetový marketing.